Zdravím všetkých investorov pri sledovaní tohto videa. Dneska tu máme portfolio update, tentokrát je to bohužiaľ až po jednom mesiaci, keďže som strávil mesiac v zahraničí a v podstate nemohol som natáčať videá. A za ten mesiac sa toho zmenilo veľmi veľa, čo sa týka portfólia, keďže bola veľmi dôležitá earning season, teda firmy reportovali svoje kvartálne výsledky. A na záver videa sa pozrieme na dve moje spoločnosti, ktoré mali vlastne tie výsledky. Konkrétne som si na dnešné video vybral GoPro a Zim. Podal som to v opačnom poradí, prvé bude Zim a potom bude GoPro. A vlastne pozrieme sa na výsledky. Jednoznačne si toto video pozrite do konca a povedzte mi, čo si o tom vymyslíte. Čo sa týka portfólia, tak aktuálna hodnota je $19 000, $967 a 18 centov. Z toho sú investície $16 349 a hotovosť je $3618 a 10 centov. Keď si to pozrieme na percentuálny breakdown, tak hotovosť je aktuálne 18,1% a investície sú 81,9%. Čo sa týka dneška, tak za dnešok je moje portfólio hore 1,1%, čo je o kúsok lepšie ako sa 500 a o čosi horšie ako Nasdaq. Ale ako som už spomínal v predošlých videách, tak toto porovnanie nemá nejaký extra veľký zmysel na dennej báze, keďže moje portfólio je vysoko koncentrované a tie denné výkyvy môže vlastne spôsobiť len nejaká jedna väčšia koncentrovaná pozícia. Ale je to zaujímavé si tak na začiatku videa vždycky povedať, že ako sme na tom dneska. A teraz sa už môžeme pozrieť na to, čo som za akcie predal a prečo. Za uplynulý mesiac som robil 2 odpredaje, a to konkrétne 20 akcií Raidu a 8 akcií Meta. Prečo som to tak urobil, si teraz vysvetlíme. Najprv by som začal tým predajom akcií Meta, aj napriek tomu, že to sú v poradí až druhý predaj, ktorý som robil. A tam som vlastne vo svojom predošlom videu hovoril o tom, že akcie Meta extrémne prerastli. Keď sa ozaj pozrieme na graf, tak v podstate Meta zo svojho najnižšieho bodu po svoj najvyšší vyrastla o nejakých 260%, čo je na jednu z najväčších svetových firiem podľa marketovej kapitalizácie extrémne. A zároveň sme videli, že od začiatku roka má Nasdaq extrémnu rally. Bol to v podstate 52-ročný rekord a tu už to je pre mňa dosť taký veľký varovný signál, že keď všetko ide takto hore, predovšetkým tie technologické akcie, nemyslím teraz Metu konkrétne, ale skôr tú Nvidiu, všetky AI related firmy, aj elektroautomobilky, no predovšetkým Tesla, ale tak je to takým výstražným prstom, že teraz treba byť viac opatrný a treba byť viac greedy. A preto som vlastne odpredal tých 8 akcií. Aj druhým takým dôvodom bolo, tá moja pozícia prerastla do ozaj veľkej časti môjho portfólia. Tuším, v poslednom videu to bolo okolo 30% môjho portfólia, potom to odpredaj je to len 17,7% portfólia, čo je stále dosť veľká čiastka, ale už je to dosť lepšie ako keď Meta Platform stvorila 1/3 môjho portfólia. Ale stále som ešte držiteľom 10 akcií a najzaujímavejšia vec na tomto celom je, že som odpredal tieto akcie pri cene $325. To bolo hneď po earnings, nakoniec som počkal, kým budú tie earnings, lebo som veril, že budú o čosi lepšie ako sa očakáva a aj tak bolo. Nakoniec tam išlo v aftermarkete akcie hore nejakých 7-8% a ja som mal nastavený sell order pri cene $325 a vidíme, že 52 týždenný max je $326,2. Čiže som to ozaj predal takmer na totálnom vrchole. Čo to pre mňa znamená je, že som urobil 180% zisku, čiže nejakých $1,700. A tu sa dostávame k môjmu druhému predaju a to je predaj 20 kusov akcií Ride. Aj keď som v svojich predošlých videách hovoril, že túto akciu ešte neočakávam alebo nechystám sa predať, tak nakoniec som tak urobil. A to nie z toho dôvodu, že by sa tá situácia okolo tej firmy nejak zmenila, ale tak potreboval som v podstate nejak zmenšiť ten realizovaný zisk z toho predaja Meta akcií, lebo som už dlhšie očakával, že vlastne predám tie akcie Meta a tak som si v podstate znížil ten realizovaný zisk, čiže sa mi znížil základ dane.
Čiže v podstate Ride bol skôr taká daňová optimalizácia, by som povedal, ale aj zároveň už tie investovanej sume alebo hodnote toho je $64, to už z časového hľadiska nedávalo až taký zmysel. Skrátka na to, aby som sa o to naďalej zaujímal, by som potreboval tam mať vyššiu sumu peňazí a už ozaj tá firma není v pozícii, do ktorej by som bol ešte ochotný investovať, takže tým pádom som to radšej predal a v podstate som si tak aj nahromadil viac hotovostí. Môžeme sa ďalej pozrieť, ako vlastne tie odpredaje zmenili nejak štruktúru môjho portfólia. Tak stále 3 najväčšie alebo 4 najväčšie firmy alebo 4 najväčšie pozície sú Luckin Cafe 27%, Meta Platform skoro 18%, Zim 13% a Google na hodnote 11%. Čo sa týka krajín, tak USA je 51%, Poľsko a Rusko sú na úrovni 4,4%, Izrael 13% a Čína 27%. Čo sa týka Zimu, druhá spoločnosť, ktorá reportovala svoje earnings a taktiež to bolo dosť veľké sklamanie a to z dôvodu toho, že sa očakávala strata 88 centov na akciu, bolo to viac ako dvojnásobok toho, teda $1,79 na akciu, nejakých 200-215 miliónov, ak sa nemýlim, a ich revenue bolo 1,3 miliardy, čo je zhruba o 3% menej, ako sa očakávalo. A všeobecne toto bolo dosť o ničom earnings report, ale z pochopiteľných dôvodov, keďže Zim je veľmi závislý na makroekonomických podmienkách, keďže predsa len prepravujú kontajnery, predovšetkým z Ázie do Európy a do Ameriky. Ale všeobecne ten container industry je veľmi závislý na tom, že ako sa darí ekonomike v Európe a v Amerike, keďže to sú najväčšie trhy, kde sa vlastne kupuje najviac tovarov, ktoré sa dovážajú alebo aj vyvážajú. Predovšetkým sa dovážajú z Číny a z iných azijských krajín. Takže čím silnejšia je ekonomika v Európe a v Amerike, tým viac ľudia kupujú a tým viac vlastne sa importuje do týchto, ani nie že krajín, ale všeobecne do týchto ekonomík a toto je takým najväčším faktorom pri cene prepravy takého kontajnera. Aby bola jednak európska a americká ekonomika silná a zároveň aby azijská ekonomika alebo teda azijské firmy vyvážali niečo do týchto regiónov. Takže pre Zim sú veľmi dobré správy to, že inflácia v Amerike opäť klesla, je teraz na úrovni 39%, ak sa nemýlim, a vlastne keď dáme ozaj tomu pol roka, rok, tak možno sa už začnú znižovať tie úrokové sadzby, čo by opäť vlastne zvýšilo ten consumer spending v Amerike a to by vlastne opäť zdvihlo ten dopyt a tie kontajnerové rates, alebo teda cena prepravy kontajnerov by sa zdvihla. Zim je veľmi taká špecifická firma v tomto, keďže jednak 95% lodí, ktoré používajú, oni vlastne nevlastnia, ale je to na leasing od iných spoločností. A zatiaľ čo leasing týchto lodí klesá, teda sú lacnejšie na prenájom, tak ceny kontajnerov začali opäť po veľmi dlhej dobe aspoň naznačovať trošku ten rast. Keďže to zvrástlo z $1,270 na nejakých 1,533, tak je to opäť asi prvýkrát po veľmi dlhej dobe, kedy sa ten trend vlastne začína zlepšovať. A to je samozrejme dobré vidieť, a ešte keď sa zároveň zmenšuje ten leasing, alebo tá mesačná splátka alebo mesačný poplatok za leasing, tak hraje to Zimu dosť do karát. A druhá vec, čo je blbá pre Zim a aj preto, prečo je vlastne taký najväčší loser medzi tými vlastne lodnými prepravcami, je ten, že zatiaľ čo také spoločnosti ako je Maersk alebo Evergreen ponúkajú alebo teda majú dlhodobé kontrakty s konkrétnymi firmami za predom určené ceny, tak tie nepadli až tak veľa ako Zim, keďže ozaj tie kontrakty majú na dosť dlhú dobu. A Zim je skôr firma, ktorú veľmi ovplyvňujú tie spot rates. Tým pádom Zim je o dosť viac náchylný na takéto veľké výkyvy
týchto, ale zároveň, keď sú tie ceny kontajnerov alebo prepravy kontajnerov vysoké, tak z toho vedia najviac profitovať oproti ostatným týmto prepravcom, ale samozrejme platí to oboj strane, takže ak sú tie ceny kontajnerov čoraz nižšie, tak o to skôr to ten ZIM zasiahlo. Avšak čo sa stále týka ZIMu, a nemyslím si, že táto firma zbankrotuje alebo nič také, stále majú cez v podstate 5 miliárd čistého majetku alebo hodnoty čistého majetku. Ich book value per share je $40 a ich akcia stojí okolo 12 aktuálne, čiže ozaj minimálne tá hodnota toho majetku je vyššia ako hodnota tých akcií, takmer štvornásobne. A samozrejme áno, ich hodnota majetku klesá z kvartálu na kvartál kvôli tomu, že aktuálne sú neprofitabilní a tie straty musia z nejakých zdrojov vykrývať, čiže samozrejme ich majetok klesá, ale tak ako aj CEO ich povedal, že očakáva návrat profitability okolo roku 2024 v prvej polovici, tak v podstate majú stále nejaké 3 miliardy hotovosti, ktoré vlastne im určite vystačia, kým sa dostanú späť do tej profitabilnej zóny alebo teda profitabilného obdobia. Aby som to zhrnul, tak pri zime sa aktuálne chystám robiť nič nové, ani nákup, ani predaj. Myslím si, že tieto earnings boli o dosť horšie, ako sa očakávalo, aj ako som ja očakával. A tak zase chápem, že v tomto konkrétnom prípade sú tie makroekonomické faktory a štruktúry firmy dosť nevhodné, ale tak verím, aj v podstate už sa opäť tam naznačuje nejaký ten trend, že tie ceny kontajnerov sa trošku dvíhajú, takže ja verím, že toto roku 2024 sa vlastne nejak sa to ozaj otočí a táto firma pôjde kľudne aj na 20, 21, $22 na akciu, tým, že majú dividend policy, alebo teda nejaké pravidlá ohľadom vyplacenia dividend, že vyplatia 30 až 50% zisku za rok vyplatia späť akcionárom vo forme dividend. A tým pádom, keď sa navráti profitabilita firmy, tak môžeme očakávať celkom slušné dividendy. Ale medzi tým samozrejme musíme prečkať toto obdobie a po prípade sem tam prikúpiť nejaké menšie množstva, ale to sa v najbližšom mesiaci minimálne nechystám robiť. Ale ak by sa náhodou naskytla príležitosť nejaká lepšia, nejaká väčšia, tak by som možno prikúpil, ale ak cena ostane zhruba rovnaká, prípadne menšie výkyvy, tak sa rozhodne nechystám prikupovať. GoPro malo veľmi zmiešané earnings, alebo teda veľmi zmiešané reakcie na tie earnings, ale boli skôr negatívne ako pozitívne, čo vlastne odzrkadlilo nejakej 6 až 7% strate, alebo teda prepade ceny akcií po zverejnení týchto earnings. Čo sa týka revenue, tak bolo to $241 miliónov, čo je 10% viac ako oni to očakávali. GoPro bolo tento kvartál však neprofitabilné, stratili 7 centov na akciu, čo je o kúsok viac ako sa očakávalo, keďže čakali zhruba stratu 6 centov na akciu. Avšak aspoň jedna ozaj veľmi dobrá vec na tomto earnings reporte je to, že vlastne ďalších $15 miliónov akcií odkúpili spätne, teda buyback program. Buyback je ináč veľmi podstatným faktorom pri investovaní a teda všeobecne počet akcií, počet outstanding akcií. Tu si môžeme všimnúť, že ozaj od toho vlastne prvého kvartála minulého roku tie akcie skupujú, kleslo to o nejakých 5 miliónov akcií, čo už odkúpili spätne, čo je podľa mňa veľmi dobré číslo. 5 milióny okolo 3,5% sa mi zdá, čiže v podstate keď GoPro robí povedzme $10 miliónov zisk, čo znamená, že vlastne ten zisk a aj strata sa prerozdeľuje medzi menšie množstvo investorov alebo menšie množstvo akcií, čo je samozrejme pre investorov veľmi dobré. Spoločnosť GoPro všetci poznáme, áno, majú rôzne kamery, rôzne príslušenstvo a už od roku 2021 majú aj svoje subscription modely. Je tam taký drahší za nejakých $50 ročne, ale v podstate taká cloudová aplikácia s takými základnými funkciami na editovanie videí. To stojí nejakých $10 na rok.
a vlastne od tohto roku sa snažia byť viac subscription based. Mali vlastne svoje earnings, CEO tejto spoločnosti vlastne povedal, že teraz sa snaží transformovať biznis model GoPro, a to z toho dôvodu, že je to dosť neudržateľný biznis, keďže kamera ako je GoPro aj to vydrží dlhé roky, 4-5 rokov, predtým než si budete musieť kúpiť novú, a to je samozrejme celkom veľký problém, keďže tam nemáte ten ARR, alebo teda Annual Recurring Revenue, a to sa vlastne snaží on zmeniť, a to tým, že mení business model. Jeho idea za touto zmenou je tá, že kúpa kamery je viac taká jednorazová záležitosť. A preto ich postoj teraz tomu je, že predať tie kamery čo najlacnejšie ako to ide a vlastne prinútiť alebo teda nalákať tých používateľov alebo vlastníkov tých kamier, aby vlastne platili tú subskripciu na ročnej báze. To je ich aktuálny cieľ. Čo to znamená je to, že znížili ceny svojich kamier o $100. To vlastne stlačilo ich marže ešte vlastne pod úroveň predcovidovú, kedy mali marže okolo 33 až 35%. Od roku 2020, keď začali dávať viac ten fokus na tie subscription based modely, tak to ráslo na 36, 41 a potom začalo pomaly padať na 38. To spôsobilo v podstate to, že každý subscriber toho GoPro Plus, tej ich subskripcie, mal $100 zľavu na kúpu novej kamery, čo spôsobilo pokles marží. Tento nový plán, ktorý teraz oznámili, spôsobilo ešte väčší compression marží, alebo teda väčšie zníženie tých marží na 33%. Toto popravde ako investor nerád vidím, keďže samozrejme čím väčšia je tá hrubá marža, tak čím väčšie tie hrubé marže sú, tak tým viac priestoru má firma, či už na research and development, alebo na marketing, alebo taktiež aj na nejaké zľavy, na nejaké akcie. A samozrejme vlastne čím vyššia hrubá marža, tak v podstate malo platiť, že tým aj vyššia tá čistá marža. Tuto sa môžeme pozrieť na ich subskripciu. Aktuálne to tvorí 9% revenue, majú 2,5 milióna odoberateľov a majú 70% hrubú maržu na vlastne predaji tých subskripcií, čo je podstatne lepšie ako na tých kamerách. Tam na tých kamerách je tá marža o dosť nižšia. A toto sa mi v podstate aj páči na tejto transition, ale opäť zabere to veľa času a pravdepodobne pre nich budú minimálne rok, dva, to budú veľmi neprofitabilné roky z toho dôvodu, že vlastne tie kamery sa snažia predať čo najlacnejšie, aby mali vlastne čo najviac tých zákazníkov, ktorým potom tie subskripcie môžu predávať, a to je vlastne chcel mať teda čo najvyššie ARR. Jeden dobrý údaj je aj to, že 60 až 65% subscriberov si obnoví svoju subskripciu po jednom roku a 70 až 75% si obnoví svoju subskripciu na druhý rok, alebo teda po 2 rokoch. Čo sa mi však vážne veľmi nepáči je to, že Adjusted EBITDA bola tento kvartál negatívna vo výške $10 miliónov. Takže nejaký záver k tomu earnings reportu. Ako si môžete vidieť, byť akcionárom tejto spoločnosti posledný rok bola dosť veľká bolesť, keďže je dole 40%. Aj napriek tomu, že za posledný rok ozaj väčšina akcií šla nahor. A tento earnings report, takisto ako aj mne, aj tým analytikom dal skôr zmiešané pocity. A na jednej strane sa mi páči, že sa tam snažia niečo zmeniť, lebo ozaj ten business model GoPro je dlhodobo dosť taký stagnujúci a vo veľkej časti rokov dosť neprofitabilný. A to vlastne je dôvod, prečo som do tejto firmy investoval, a to je ten vlastne prechod na ten subscription based model. A na jednej strane sa mi aj dosť páči ten agresívny prístup k tomu, ale na druhej strane aj nie, keďže viem, že minimálne rok a pol, 2 budú neprofitabilní z dôvodu, že predávať tie kamery budú ozaj buď takmer na nule, alebo s veľmi malým ziskom, možno dokonca niektoré modely aj s stratou, keďže aktuálne nová ich najlacnejšia kamera stojí $199. Jednoznačne najbližšie kvartále budú stratové a uvidíme, jak sa im podarí tá transition na ten subscription based model.
Ale popravde je to v takej situácii, že určite teraz prikupovať sa nechystám. Ozaj som skôr na tom rozhodovaní, vlastne teraz sa rozhodujem podľa toho, ako veľmi efektívna tá ich stratégia bude a na základe toho sa rozhodnem, čo s touto firmou ďalej, či ju odpredám v strate nejakých tých 44%, alebo vlastne počkam ďalej, tak na to ešte uvidím, ako sa vlastne rozhodnem, ako teda ani nie, že rozhodnem, ale ako bude tá firma ďalej pokračovať, či sa im tá transition bude dariť alebo nie. A vlastne to je ten rozhodujúci faktor pre mňa. A v podstate to mi aj dáva teraz myšlienku, že by som do budúcna mohol natočiť video o tom, kedy akciu predať, lebo ozaj väčšina ľudí predáva akciu len keď je v strate a keď je v zisku, tak ju skoro nikdy nepredá, až dokým o ten vlastne zisk nepríde a sa neprehúpne ten zisk do straty. Až vtedy rozmýšľajú nad predajom. Rozhodne mi dajte dole do komentára vedieť, či by ste mali záujem o takéto video. Tak ale to už je pre toto video všetko, ak sa ti páčilo, zanechaj like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu.